Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli. No a vítam vás pri druhom informačnom videu z vývojárskeho denníčka pred vydaním hry F1 23. Tak, máme to tu, dámy a páni, konečne po nejakej dobe. Máme tu ďalšie video s novými informáciami o F1 23, ktorá sa už pomaličky, ale isto blíži. Zostávajú len ani nie 4 týždne do vydania hry a naozaj letí to neskutočne rýchlo a už je to pomaličky za rohom. No a dnes nás čaká druhý diel z vývojárskeho denníčka, ktorý pôvodne už mal byť minulý piatok, ale EA sa vyjadrili ku zrušenému víkendu na Imole, že v priebehu tohto víkendu od piatka do nedele nebudú zdieľať žiadne veci na sociálne siete ohľadne F1 23 a nakoniec presunuli túto druhú epizódu alebo túto druhú časť toho vývojárskeho denníčka až teraz na pondelok. Takže je to viac menej čerstvá záležitosť, iba pred dvoma dňami vyšlo toto video a konkrétne toto druhé video z vývojárskeho denníčka sa bude týkať príbehového módu Breaking Point 2, ktorý hlási svoj návrat do F1 hry po 2021, na ktorý sa nesmierne teším a verím, že aj vy. A dneska sa práve o tomto príbehovom móde dozvieme nejaké tie informácie a plus ešte súčasťou tohto traileru bude aj z Brusu nový mod, ktorý sa bude volať F1 World alias F1 Svet, ktorý nahradí z 22 F1 Live, teda F1 Život.
Takže uvidíme, o čom to bude. Ja už som to video videl. Ja už zhruba viem, o čom je a aké pasáže tam sú. A už bude aj trošku viacej poodhalená samotná hra, čo sa veľmi teším. Dokonca bude odhalené hlavné menu a takisto aj všelijaké funkcie. Takže myslím si, že to bude rozhodne stáť za to. No a tu môžete vidieť na Instagramovom profile EA. Môžete vidieť vlastne ako keby ten mini kalendárik tých nadchádzajúcich ešte trailerov, ktoré nás ešte čakať budú, alebo mali by nás čakať. Máme za sebou ten úplne prvý, ktorý sa týkal hlavne gameplaya a určitých funkcií v hre. Dneska si povieme niečo o Breaking Point 2 a novom móde F1 World. Potom ešte v tomto mesiaci by mal byť jeden trailer ohľadne nejakého kontentu, nejakého obsahu, nejakého vedľajšieho obsahu a tak ďalej, tvoriteľského obsahu. No a potom ešte v júni majú byť ďalšie dva trailery. Jeden sa má týkať čisto soundtracku, to znamená, že hudobný doprovod pre tú hru, oficiálne licencované songy a tak ďalej. A ten druhý sa má týkať jazdeckého hodnotenia jazdcov, čiže ten rating, čo majú, že 90, 80, 73 a tak ďalej, jednotliví jazdci, že aký zhruba budú mať na štarte hry. Takže ešte okrem tohto ešte ďalšie tri trailery by mali výsť len tým, že tam museli posunúť práve tento druhý, tak uvidíme, že či stihnú ešte do konca mája dať tento tretí a či ešte vôbec stihnú aj tieto zvyšné dva, alebo ich nejak skopia dokopy, alebo dajú dokopy do jedného celku, pretože ako soundtrack a jazdický rating, ako to sú relatívne rýchle záležitosti, takže to by sa dalo kľudne dať vsunúť aj do jedného samotného videa, tak uvidíme. A musia to samozrejme stihnúť pre tých predobjednávateľov tej Champions edície, hlavne to musia stihnúť vlastne do najposlednejšej chvíle je 12. jún, pretože už 13. to budú môcť hráči hrať toho júna, takže musia to stihnúť všetko do 12. júna, ešte ďalšie 3 prípadné trailery, takže uvidíme v tomto mesiaci ešte jeden ďalší a potom v júni zvyšné 2. Tak nechajme sa prekvapiť, takže toľko to na úvod, no ale my už, dámy a páni, poďme na ten samotný trailer, ktorý sa týka príbehového módu Breaking Point 2 a z brusu nového módu, ktorý nahradí F1 Live a tento rok to bude F1 World. Tak nebudeme to naťahovať, ide sa na to. Na prvý krát si to prejdeme akože komplet celé, bez zastavovania, bez kecania do toho a potom na druhý krát si to prejdeme aj s tým, že budeme pozastavovať v určitých úsekoch a povieme si nejaké zaujímavosti k tomu. Tak, poďme na to. You know what your problem is? You have got to drive the car you're in. You're lecturing me. Get lost. Welcome back to the F1 23 Deep Dive Series. Today we have information on two areas of the game. First up, Breaking Point is back. The thrilling story mode returns with a fresh chapter featuring new faces, new rivalries, and more drama. Are you joking? Breaking Point 2 spans the 2022 and 2023 F1 seasons and focuses on a new fictional team, Connor Sport. Connor Sport's drivers are old rivals, Aidan Jackson and Devon Butler. But their seats may not be safe for long, with new prospect Callum Mayer dominating the Formula 2 season. The writing team collaborated with three-time W Series world champion and Williams F1 development driver Jamie Chadwick to bring Callie's story to life. I like the idea of Callie being very much focused on performance results. Breaking Point 2 cinematic cutscenes help immerse you in the narrative with major visual upgrades. What's the point? It's just Devon being Devon. Using DI4D technology and machine learning, the characters feel more realistic than ever before. As you move through the story, your performance and reputation will change based on your actions on and off the track. You will earn rewards for completing the mode with a certain amount of performance and reputation. Your press responses and management decisions can trigger different bonus objectives, and completing or failing those objectives can affect how a certain storyline plays out. Progress in Breaking Point 2 still earns you Podium Pass XP, and as a pre-order bonus, some of the Breaking Point characters are available as driver icons in My Team.
Play the mode from launch to help Callie and Connor Sport make history by battling the big names in Formula One. Ospravedlňujem sa, sú iba anglické titulky. In F1 23, we're also introducing F1 World, which is a new hub for a variety of daily, weekly, and ever-changing seasonal content. Complete challenges, compete online, and play events updated throughout the season to increase your tech level and earn upgrades. As your tech level increases, so does your car's performance, and you get the ability to compete in more challenging events. Play the solo series to enter a range of competitive events designed to take you on a single player journey through a variety of modes and tracks. Improve your driving skills, master different circuits, and race in a variety of different cars. Or check out solo and multiplayer events, which include a range of daily, weekly, and seasonal events for both solo players and multiplayer fans alike. From multiplayer Grand Prix races to time trial challenges, there's something here for everyone, with updated content drops that align with the real-world F1 schedule. Apply upgrades you've earned to your F1 World car to make it faster and more powerful. Upgrades in F1 World are split into two categories: car parts, like brakes and gearboxes, and team member upgrades. Team member upgrades include team principal, strategist, R&D team, and sponsors. These can also have contracts assigned to them that award bonus gameplay mods. As you complete challenges and raise your tech level on your F1 World journey, commemorate your progress with a new compendium. It's your virtual sticker album that celebrates everything to do with Formula One, past and present. F1 World's new engineering system allows you to use resources to complete blueprints and craft various upgrades, contracts, compendium stickers, and more. Within F1 World, you can also compete in F1 23 eSports Series and the revamped ranked multiplayer mode with a new division-based ranking system. Compete in ranks over the course of the week to earn points and climb your group's leaderboard. At the end of the week, players at the top of the leaderboard get promoted to higher divisions, all the way up to the elite division. This is no longer a group, but a global leaderboard of the best ranked players in the world. Players in higher divisions earn a podium pass XP bonus that's in effect throughout F1 23, which, in conjunction with the new goal system, gives players many opportunities to speed up their podium pass progression and earn great rewards. With F1 World in F1 23, you can truly pick and choose how you want to play and progress. And along with the new chapter for Breaking Point, we can't wait for you to experience it all for yourself. No, tak veľmi zaujímavé, musím povedať. Takže veľa užitočných informácií sme sa tu určite dozvedeli. Takže paráda. No a žiaľ, kvôli tomu, že museli odložiť túto druhú epizódu, tak pre istotu tu ani nenapísali dátum ďalšej tretej epizódy, že kedy bude uvedená na YouTube alebo všeobecne na sociálnych sieťach. Takže kedy bude, vtedy bude. V prípade, že by nebodaj bola ešte tento týždeň počas finálového víkendu, respektíve počas aj formulového víkendu v zápätí v Monaku, tak v tom prípade si to odložíme až na budúci týždeň, niektorý deň. Takže tak. No, takže veľmi zaujímavý trailer. Naozaj veľmi dobre. Veľa toho ukázali z tej hry, čo je veľmi dobre, čo sa mi veľmi páčilo. A ako vyzerá to zatiaľ po celkovo troch traileroch, ktoré už boli dohromady, tak zatiaľ z mojej strany prevládajú ako veľmi pozitívne dojmy z tej hry. Takže Vyzerá to zaujímavo, ale teraz si to prejdeme ešte celé raz od začiatku a prejdeme si to po určitých bodoch, aby sme si niečo aj k tomu povedali. Tak poďme na to. Samozrejme,
game engine footage, not all images appear in game, to znamená, že zábery, ktoré vidíte, niektoré nemusia byť priamo z hry, sú len ako cinematicky použité. You know what your problem is. Už máme zábere Jacksona a Devona z Mrda Butlera a tu už aj zábere aj ten z Bruce'u nový tým, fiktívny tým Connor Sport Battle Global Racing Team. Čiže podľa názvu Butler Global, tak asi bude patriť buď priamo jemu, alebo jeho rodine možno. Tak uvidíme. You have got to drive the car you're in. You're lecturing me. Get lost. Tak potičky nesmú chýbať medzi týmito dvoma, pochopiteľne. Welcome back to the F1 23 Deep Dive Series. Today we have No a podobne ako prvú epizódu, tak aj túto druhú epizódu prezentuje spolukomentátorka F1 z F1 22 Natalie Information on two areas of the game. First up. No a tu už môžeme vidieť aj priamo zábery z hry. Takto vyzerá pohľad na Halo systém toho fiktívneho týmu Connor Sport. A toto je konkrétne monopost Devona Butlera, dokonca tu má aj akože Instagramový profil, že zavináč Devon Butler real. Len či taký človek existuje naozaj, tak to netuším. No a tu už vidíme to haudečko, to sme už videli v tom prvom traileri, takže to už poznáme. A toto je zaujímavé, toto je taká novinka, ktorá nebola v príbehovom móde 21. Máte tu samozrejme nejakú tú hlavnú úlohu, v tomto prípade, že skončte v top 5 v týchto pretekoch a aktuálne je Butler za svojím kolegom Jacksonom. Teda počkať, aha, takže vy budete priamo za Butlera hrať. Oh shit, za tohto zmrda skurveného. A je. No tak to sa moc neteším zase, to sa moc neteším. Takže je tesne za svojím kolegom Jacksonom a úlohou je skončiť top 5, na ktorej dokonca vám hra napíše, že kto je presne na 5. mieste, v tomto prípade Alonso. A dokonca máte dodatok, nejaká tá bonusová úloha a tu nejaké ozubené koliečko vo fialovom, čo zatiaľ neviem, čo znamená, že máte skončiť na pódiu a ešte k tomu získať najrýchlejšie kolo. Takže možno ten príbeh bude mať aj nejaké určité voľby toho, že podľa toho, ako dopadnete, že či ten bonus splníte alebo nie, tak možno bude mať nejaký dopad na ten koniec príbehu, že by to malo nejako keby dôležité rozhodnutia ten príbeh, čo 21 nemala. To by som sa ako vôbec nenahneval, pretože ja mám strašne rád také typy hier, kde musíš rozhodovať o osude postav a kde musíš vyberať voľby a tak ďalej. A možno, že by práve tieto bonusy tak nejak zahrali do toho príbehu. Uvidíme. Môže to byť zaujímavé. Breaking Point is back. No a takto bude vyzerať oficiálne logo toho príbehového módu Breaking Point 2. Takže nebude to, ako som ja myslel, 2.0, takej tej formulovej verzii, ale iba čisto dvojka. The thrilling story mode return. No a tu, dámy a páni, prosím pekne, na chvíľku dám preč webku, aby ste to videli celé. Takto vyzerá celé hlavné menu hry F1 23. Môžeme sa po troch rokoch, po ročníkoch 2020, 2021 a 2022 rozlúčiť so záložkovým menu, kde budete musieť prepínať medzi jednotlivými menu, ale celé jedno menu budete mať na jednej kompletnej obrazovke, kde budete mať úplne všetko, budete tu mať takto ako 22 v ľavodole najnovšie správy. Na ľavej strane obrazovky budete mať to samotné menu, logo hry nesmie chýbať, máte tu Breaking Point, teda ten príbehový mod, kariéra, ten z Bruce'u nový mod, F1 World, multiplayer, ligy, obchod, domáce kino a nastavenia. A ku každému ešte v tejto dolnej časti nejaký ten popis, že o čom to je. No a klasicky v pravo hore budete mať váš účet, na ktorom účte hráte, či vám prišli nejaké maily alebo nie, na akom ste ranku a tak ďalej, takže to už viac menej poznáme, ale môžeme sa rozlúčiť so záložkovým menu, ale toto sa mi strašne páči, že každé jedno tlačidlo v menu bude mať cez celú pravú stranu obrazovky viac menej taký mega obrázok a vyzerá to naozaj dýchberúco a naozaj skvelo to vyzerá a už hneď tento prvý obrázok príbehového módu Breaking Point 2 vyzerá naozaj excelentne.
Vidíme tu Jacksona, vidíme tu tú Butlerovú nevlastnú sestru, ako sme sa dozvedeli. A takisto samotného Butlera tu vidíme, Kaspera Ackermana, a toto je nejaká nová postava, ktorú zatiaľ nepoznáme z 21. Lebo hneď teraz tu spomenú, že tam budú aj nejaké nové postavy. A takto bude vyzerať loading, prosím pekne. Tak náhrada za loading bude samotné logo hry, čo je tiež celkom zaujímavé. No a tu, čo spomínali, že nové postavy, nové tváre, s ktorými sa stretneme počas príbehu, a tu priamo pri sebe dvaja súrodenci nevlastní. No. Uvidíme, že či aj Butlerova sestra zdedila až také vlohy ako Smrť Butler, že či bude až tiež taká nepríjemná. No a v tomto príbehu sa môžeme tešiť na nové, ako spomínali, nové tváre, viacej drámy a takisto nové rivality. Toto sme už videli. Toto bolo ako zavody na tú pneumatiku a la Ferrari, som povedal. Alebo a la Ricciardo v Monaku 2018, alebo v ktorom to roku, už si nepamätám. Tu máte iba, no a niektorých asi prípadoch budete mať len čisto, len klasickú jednu úlohu, že proste buď dokonči preteky, alebo skonč na takej a takej pozícii a tak ďalej, takže... A tu potvrdenie toho, čo sa špekulovalo, že preto v minulom ročníku Breaking Point nevyšiel, pretože totiž bude, aby ten príbeh nebol krátky, tak z toho dôvodu prepoja dve sezóny dohromady, a to sezóny 2022 a 2023 dohromady v tom príbehu. Takže túto máme oficiálne potvrdené. Focuses on a new fictional team, Connor Sport. Normálne tímové zázemie týmu Connor Sport. Because ešte títo ľudia normálne ešte stále používajú tu v tom dátovom centre akože grafiku vášho hlavného monitora z E1 2018, čo je celkom crazy. Connor Sports drivers are old rivals, Aiden Jackson and Devon Butler. But their seats may not be safe for long. No a tu new prospect Callie Mayer dominating. Kelly Mayerová sa bude volať, Butlerová nevlastná sestra, takže tým, že nevlastná, tak aj iné priezvisko bude mať. Toto je presne ona. The Formula 2 season. The writing team. No a neviem, či je to prekvapenie, ale som sa aj celkom potešil, keď som toto zistil, pretože totiž dabovať a motion capturing na ňu bude robiť, alebo robila, trojnásobná majsterka sveta W Series Jamie Chadwick z Veľkej Británie, a tým, že Butler je z Británie, tak očakávam, že aj jeho sestra bude z Británie, takže to tak celkom pekne sedí. Takže Jamie Chadwick bude dabérka tej Kelly Mayerovej. Collaborated with three-time W Series world champion and Williams F1 development driver Jamie Chadwick to bring Callie's story to life. I like the idea of Callie being very much focused on performance results. Breaking Point 2 cinematic cutscenes help immerse. Že podobne ako 2021, že všetky cutscény, ktoré budú počas príbehu, tak budú v trošku lepšej grafike než samotná hra, že budú tak doslova ako keby v kinematike spravené a také doslova filmové scénky, pričom tá kvalita tých cutscén bude ešte o niečo vylepšená než 21. To je fajn. A tu máme aj priame porovnanie Breaking Point 1 z 21. No a tu už vidno ten rozdiel, že proste tu ten Butler je taký, no, taký neohrabaný. Tá tvár vyzerá taká, ako keby len, že by bola len umelo vytvorená. A tu už proste vidia, ako keby to bola skoro živá postava úplne, pretože tá tvár vyzerá úplne prirodzene v dvojke, takže upgrades. Príjemný rozdiel. What's the point? It's just Devon being Devon. Using DI. A tu už aj priamo zábery z motion capturingu. A toto je, myslím, už práve Jamie Chadwick, ktorá dvíha trofej ako majsterka sveta Formuly 2. 4D technology and machine. A tu takisto motion capturing Devona Butlera. Learning, the characters feel more realistic than ever before. As you move through the story, your performance. No a tu napríklad máme, tu napríklad je, že skonč
alebo dostan sa späť na 13. miesto pred skončením pretekov. Toto sú preteky v Kanade, 14. kolo z 18. A tu zase za Jacksona hráte, takže asi sa to bude možno tak nejak striedať, že niektoré kapitoly v príbehu odohráte za Jacksona, niektoré za Butlera a možno niektoré aj práve za Kelly Mayerovú. A bonus, že skončí pred Strollom a Latifim. Tak už je pred Latifim v tomto prípade, takže ešte Stroll niekde, alebo možno aj Stroll. A ďalšia novinka v príbehovom mode je systém performance a teda rýchlosti a reputácie, kde získavate určité levely, ktoré vám ako keby nejak, neviem, či budú nejak umelo pomáhať, alebo proste budú vám zvyšovať reputáciu v tom vašom týme a tak ďalej. Budeme tu mať podobne ako 21 sociálne siete, či budú viacej využiteľné oproti 21 alebo opäť len tak čisto na prečítanie, tak to ešte nevieme. Takže uvidíme. 1,2 milióna followerov má tým Konesport. To je pekné. You will earn rewards for completing the mode with a certain amount of performance and reputation. No a podľa tohto to vyzerá, že asi maximálny level performance aj ako sa to nazýva? Your press responses and management decisions, performance and reputation. Reputácie bude asi 9. level, alebo možno 8. pravdepodobne. 8. alebo 9. možno. Your press A že by návrat, minimálne v príbehovom móde návrat rozhovorov po pretekoch? Čo sa trošku desím, pretože ako tie rozhovory som nikdy veľmi nemusel a nikdy nikam neviedli v podstate za tie 4 roky, čo boli. Ale taký maličký návrat rozhovorov, ale už aspoň nie s Claire, už nejakou inou, trošku staršou vyzerala. Opäť nejaké asi dôležité rozhodnutie aj v príbehovom móde, čo môže byť celkom zaujímavé. Čiže tu máme niečo ohľadne vývoja auta, že ktoré auto máme akože uprednostniť na vývoj, buď auto jedného alebo druhého, alebo dať alebo uprednostiť obidve auta simultáne. Trigger different bonus objectives. Na štarte každej kapitoly takto dostanete úlohu, v tomto prípade Bahrajne skončí. And completing or failing those objectives can affect how a certain storyline plays out. Progress in breaking 25 sekundový náskok na druhého Verstappena. OK, tak to asi hrali na tú najľahšiu náročnosť, predpokladám, keď taký obrovský náskok, lebo už len štvrtý Perez stráca celú minútu v Japonsku. Úloha aktualizovaná, dostan sa späť na 8. miesto, to asi bude tá istá kapitola, čo budeš mať tú nepodarenú zastávku v boxoch s tým zabudnutým kolesom, predpokladám. A bonus, že máš skončiť v top 3, teda na pódiu. A tu tento hráč to vyhral. A tu môžeme vidieť, že že dostávaš nejaké pit decable, že mínus, šípka dole červená, takže asi odpočet nejaký z toho performance hodnotenia. A zase za cieľovú pozíciu dostávaš zvýšenie za to, že si splnil tú úlohu a tiež získavaš aj ku tomu. Ja si to nezapamätám proste, ku reputácii, no, reputácii, tak, ku reputácii, zase získal hodnotenie hore, no a podobne ako 21-ke budeš môcť získavať aj za dokončenie určitých kapitol v príbehu aj XP-čka do pasu, takže, a plus predobjednávkový bonus pre tých, čo asi budú mať Champions edíciu ako ja, že dokonca s týmto tímom Conner Sport a konkrétne aj s ich jazdcami Devon Butler a Aiden Jackson si asi pravdepodobne bude môcť zajazdiť priamo aj v My Team kariére, respektíve, že budú môcť byť moji tímoví kolegovia v My Team kariére, čo je veľmi zaujímavé. A tu, dámy a páni, máme hore, vy to asi nevidíte cez webku, tu máme hore, že toto už je výber tímového kolegu na My Team kariéru a že tímový kolega bude platný na 8 až 11 pretekov súťažných v prípade tej stredne dlhej, očakávam stredne dlhej až tej kompletnej sezóny, čo znamená,
že aj 23 nakoniec pristúpia k tomu, že tam asi odstrania tú Imolu, keďže sa ani v realite nejazdila, tak na čo by mala byť potom v hre. A tým pádom, že kompletná sezóna, keďže 11 pretekov z tohto je polovica sezóny, tak na to polosezónne prestupové obdobie, tak očakávam, že asi 22 pretekov bude maximálny počet na jednu sezónu a tým pádom asi aj s odstránenou Imolou v hre. A tu už dokonca máme odhalených nepriamo aj dvoch tých ďalších tých jazdcov, ktorí budú súčasťou My Team Icons. To znamená, že máme odhalených dvoch tých, ktorí budú súčasťou My Team Icons, ktorí budú pridaní do tohto ročníka. A medzi nimi budú Kamui Kobayashi z Japonska a Pastor Maldonado z Venezueli. A viem, že ešte ďalší dvaja, pretože majú byť štyria. A už viem isto, že jedna z nich bude práve Jamie Chadwick, prosím pekne. Takže na to sa celkom teším. Takže dostať Jamie Chadwick možno do nášho týmu v My Team kariére by mohlo byť celkom zaujímavé. No, Icons in My Team. Ale čo je dôležitejšie, že z príbehu si budete môcť aj Jacksona alebo Butlera dostať do vášho týmu priamo, čo je celkom zaujímavé. Ale iba pre tých, čo budú mať predobjednávku a tí, čo budú mať tú Champions. To sú preteky v Miami. Máte iba čisto dokončiť preteky. To je v Maďarsku. To je v Maďarsku a tu zase máte predbehnúť Butlera pred 14. kolom a v zápätí skončiť v top 8 a získať najrýchlejšie kolo. Takže toto všetko ohľadne príbehového módu Breaking Point 2. No a prechádzame ďalej, ideme si predstaviť zbrusu nový mód. No nie až tak úplne zbrusu nový, pretože už 22 niečo na podobný štýl bolo, volalo sa to F1 Live. Tentokrát sa to bude volať F1 World. We're also introducing F1 World, which is a new hub for. No a tu opäť ešte raz pohľad do hlavného menu. No a tu vidíte, presunuli sme sa z Breaking Point tlačidla na tlačidlo F1 World. No a každé to tlačidlo má samostatný mega obrázok na pravej strane obrazovky. Takýto loading, No a takto bude vyzerať váš byt v F1 23. V F1 World. Máte aj, tým, že je to F1 World, tak tu máte rovno aj mapu sveta. Zaujímavé. A tu získavate nejaký technický level. Tu máte dokonca aj samostatné menu F1 World. Máme tu hrať, garáž, kompendium, čo neviem presne, čo je kustomizácia, trofejová miestnosť, predpokladám, a nejaká showroomka. And ever-changing okay. Seasonal content. Complete challenges, compete online and play events updated throughout the season to increase your tech level and earn upgrades. Takže čím vyšší tech level budete mať, tým viacej upgradeov môžete získavať. As your tech level increases, so does your car's performance. And you get the ability to compete in more challenging events. Play the solo series to enter a range of competitive events designed to take you on a single player journey through a variety of modes and tracks. A môžete hrať buď proti AIčku alebo proti. Improve your driving skills, master different circuits and race in a variety of different cars. A dokonca aj v superšportiakoch to tak vyzerá, že už sa bude dať hrať aj multiplayer v superšportiakoch v tomto ročníku, čo sme sa or check out solo and multiplayer. Tak uvidíme, či nejaký demolačný model tam dajú ku tým športiakom, pretože 22 tie superšportiaky boli nezničiteľné, nech ste narazili hociako silno do múru. Tak uvidíme, že tým, že už budú súčasťou multiplayeru, tak či nejaký demolačný model im tam dajú. Events, which include a range of daily, weekly and seasonal events. Takže môže sa zúčastniť určitých výziev, za každú tú výzvu získaš nejaký ten tech level. Both solo players and multiplayer fans alike. From multiplayer Grand Prix races to time trial challenges, there's something here for everyone with updated content drops that align with the real world F1 schedule. Apply upgrades you've earned to your F1 world car to make it faster and more powerful. Upgrades in F1 World are split into two categories: car parts, like brakes and gearboxes, and team member upgrades. Vylepšenie tímového zázemia. Team member upgrades.
alebo tímových príslušníkov, že ty už budeš môcť vyjednávať v tom F1 World kontrakty aj svojim inžinierom, svojim stratégom, R&D team. Takisto tým tomu R&D, toho R&D týmu and sponsors. A dokonca aj vyjednávať sponzorov. These can also have contracts assigned to them that award bonus gameplay mods as you complete challenges and raise your... A dokonca budeš dostávať aj nejaké tie úlohy v tom F1 World, keď budeš jazdiť nejaké tie výzvy, napríklad tu konkrétne hlavné úlohy splnené, že dokončí preteky a v zápätí skonč aspoň 10. a lepšie. A level on your F1 World journey. Commemorate your progress with a new compendium. A compendium? It's your virtual sticker album that celebrates. To je veľmi zaujímavé, že ty si budeš môcť vďaka compendium vytvárať nejaké reálne fotky, nejaké reálne pohľadnice, ako keby z reálnych udalostí z histórie F1. Tak tu máme Sira Jackieho Stewarta, tu je Hamilton, tu je nejaká fotka z Bahrajnu, máme Norrisa, a všetko sú to reálne fotky. Allows you to use resources to complete blue. Veľmi zaujímavé, nejaký nový inžinierský systém. Craft various upgrades. Contracts. Blueprinty. Si robí srandu Blueprinty, čo hrám Dishonored. Compendium stickers and more. Within F1 World you can also compete in F1 23. E-sports series and the takisto nebude nesmie chýbať ani revamped ranked multiplayer mode with a new division based ranking system. Hodnotiaci systém. Ty kokos, presne podobné takéto máš v Modern Combat versus, kámo. Ty kokos, my už normálne budeme hrať stíľačku v F1, promočná zóna. Musí skončiť v top 16, aby si získal nejaké odmeny. At the end of the week, players at the top of the leaderboard get promoted to higher divisions, all the way up to the elite division. This is no longer a group, but a global leaderboard of the best ranked players in the world. Players in higher divisions earn a podium pass XP bonus. Čím vyššie divízii budeš, alebo čím vyšší rank budeš mať, alebo vyššie hodnotenie, tak tým väčší bonus na XP. It's in effect throughout F1 23, which in conjunction with the new goal system gives players many opportunities to speed up their podium pass progression and earn great rewards. With F1 World in F1 23, you can truly pick and choose how you want to play and progress. And along with the new chapter for Breaking Point, we can't wait for you to experience it all for yourself. No ako, dámy a páni, poviem vám, ako ohľadne toho Breaking Point 2, všetko OK, s tým som v pohode, ale všetko ohľadne toho F1 World, to je neskutočné prepojenie tých asi najznámejších strieľačiek, by som povedal, pretože tam má všetko veci, ktoré proste poznáme, či už z Warfaceu, z Modern Combat, dokonca z jednej hry Dishonored, tie Blueprinty, ty píčo, tak. To všetko známe značky herné a takéto prepojenie v F1 hre, môže to byť dobré, môže to byť zlé, ale ako je tam toho dosť a sám sa určite všetko sám nenaučím za tú dobu, možno za celý rok, ale vyzerá to zaujímavo. Vyzerá to zaujímavo, tie pohľadnice, čo si tam budeš môcť vedieť vytvárať v tom kompendium, tak a to všetko reálne fotky z reálneho sveta F1, to vyzerá veľmi zaujímavo. Takže za mňa zatiaľ po prvých troch traileroch určite veľmi pozitívne dojmy z hry F1 23. Ale ešte si počkáme na tie ďalšie tri, ktoré nám ešte niečo málo poodhalia, tak uvidíme, že čo všetko ešte sa nám odhalí z tej hry pred vydaním. Takže šialené, naozaj šialené a už teraz som úplne nažhavený. Takže dámy a páni, toľko to pre dnešný trailer z F1 23. No a na záver ešte jedno odhalenie, už je to dokonca aj na Steame.
No a dámy a páni, môžem vám s radosťou povedať, poznám želaní, môžem vám s radosťou povedať, že oficiálne potvrdený F1 manažer 2023 už je doslova za rohom, zatiaľ nepoznáme dátum vydania, ani žiadne podrobnosti, ale už hra je oficiálne ohlásená. Včera konkrétne o 16. bol ohlásený F1 manažer 2023 a už je aj prvý trailer, ktorý má iba pol minútu a veľa sa z neho nedozvieme, ale poďme si ho ukázať tak či tak. Legacies are built. They're forged by constant excellence, by those that endlessly innovate. But victory does not come easily. Plan, prepare, strategize. Finally tune your team. Be the visionary that drives them to success. Your decisions will determine their fate. Reshape the season on your terms. F1 manažer 2023. Môžete si dať do wishlistu už teraz a škoda, že to tu není v tomto traileri, ale keď idem na trailer priamo stadialto, tak tu určite bolo aj Legacies na konci. Áno, tuto je. Tak. Tuto je, dámy a páni. Takže F1 manažer 2023 oficiálne ohlásený. Už si ho môžete dať na hociakej platforme do wishlistu, teda do zoznamu želaní. A tu už máme aj potvrdené všetky platformy, na ktorých táto hra bude dostupná. PCčkári môžu oslavovať, pretože to bude aj na Steam, aj na Epic Games. Myslím, že 2022 ešte na Epicu nebola, ale 2023 už bude. Aj obidvaja PSKári môžu oslavovať, PlayStation 5 aj PlayStation 4. A takisto aj obidvaja Xboxári, Xbox Series X aj S a takisto aj Xbox One to bude dostupné. Takže čo je skvelé, ale to je zatiaľ jediná vec, ktorú vieme. A tiež aj potvrdené, že zostávajú všetky šampionáty F1, F2 aj F3 a pokračuje v tomto vývoji Frontier Developments. Takže prvý oficiálny trailer na F1 Manager 2023. Oficiálne potvrdený a mám z toho veľkú radosť a v prípade, že by naozaj v tomto ročníku už spravili to, že by tam dali aspoň výber dĺžky pretekov, že by si nemusel odjazdiť komplet celé preteky, toľko kolové, tak by som aj s radosťou si možno aj pár streamov hodil z tejto hry, určite viacej než z tohto ročníka, kde sme mali iba dva streamy, takže uvidíme. Takže ohlásený F1 manažer 2023, takže nielen F1 23, ale už zápätí aj F1 manažer 2023. No a tu už máme iba jediné, že už toto leto, to znamená, že podobne ako Counter-Strike 2, ktorá tiež má výsť niekedy v lete, takže to znamená, že niekedy v rozmedzi 21. júna až 22. septembra, takže nepoznáme presný dátum, iba ročné obdobie, že kedy to má výsť. A plus ešte, zatiaľ to není možné predobjednať, ani systémové požiadavky ešte nie sú a takisto. A už dokonca pár screenshotov priamo z tej hry už je prezdielaných, takže poďme sa na to pozrieť. Tu už dokonca aj dali na minimapku aj DRS zóny vyznačiť zelenou farbou v tomto ročníku, čo je fajn, takže aspoň ľahšie sa bude orientovať. Trošku mierne prerobená tá grafika, hej, trošku vizualizácia tých jednotlivých haudečiek prerobená. Ako vyzerá to pekne. A jediné, čo má série, že všetky týmy budú mať naďalej tie isté volanty, všetkých 10 týmov, ten istý volant, čo 2022, čo ma trošku hnevá, ale to je len naozaj taký malý detail. Ostatné veci okolo haudečka vyzerajú úplne rovnako, ako ich poznáme z 2022. A tu máme dokonca preteky z Bahrajnu. Tu zatiaľ máme iba, že druhé kolo z 57, takže zatiaľ iba 100% dĺžku pretekov tu vidíme, takisto aj 57 kôl v Miami. Tu dokonca už aj niečo z hlavného menu máme ukázané, čo je fajn. Takže tu už takto môžeme vidieť, ako bude vyzerať zhruba to menu.
a tu maličká zmena, že už toto bude, že tlačidlo pokračovať už nebude vľavo, vpravo hore, ale vpravo dole a zase vymenia si pozíciu z počet dní do veľkej ceny, dátumom a financiami a tiež aj nastavenia. Takže maličká zmena. No a tu, dámy a páni, máme potvrdené definitívne, že už v 2023 budú aj šprintové víkendy, pretože tu máme F1 šprint a máme iba 17-kolové preteky v Azerbajdžane. No a z tejto snímky už môžeme jasne vidieť, že tá grafika trošku je krajšia, o trošku lepšia a vyzerá naozaj fucking sweet, musím povedať. Vyzerá to naozaj veľmi dobre. Tak uvidíme. No a tu už iba titulná fotka tejto hry F1 Manager 2023 a na nej traja šéfovia tímov Toto Wolff z Mercedesu, Christian Horner z Red Bullu a Gutensteiner z Haasu. No, takže toľko to k F1 Manažerovi 2023. No a to je, dámy a páni, v zápäti nielen pre toto video, ale aj celkovo pre dnešok už naozaj všetko. Takže ja sa vám chcem poďakovať. Ďakujem vám, že ste si, verím, že ste si dnešné dve videá užili. Verím, že áno. Pokiaľ áno, nezabudnite pod obidve dnešné videá hodiť ten like. Budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a pokiaľ bude mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociakom videom kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať a vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook, Matúš Šalamón, nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá, či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Plus pri zvončeku nezabudnúť kliknúť na možnosť všetky upozornenia, aby ste naozaj o nič neprišli. Tak, to je pre dnešok, dámy a páni, už naozaj všetko. Ja sa s vami pre dnešok lúčim, verím, že sa vám obidve dnešné videá páčili. No a zajtra, dámy a páni, nebude žiadne video, ako som už spomínal ešte po outro pesničke v prvom videu, že zajtra nové video z tej série z MS nebude, až v piatok bude. Takže užite si zajtrajšie štvrťfinálové zápasy, všetky 4 a v piatok si ich zhrnieme a plus si aj povieme, že aké budú nás čakať semifinálové dvojce. Takže, dámy a páni, to je pre dnešok všetko. Lúčim sa s vami, užite si pekný zvyšok dnešného dňa. Zajtra si užite odo mňa deň voľna, ale naopak si užite štvrťfinále na majstrovstvách sveta a v piatok sa opäť vidíme a počujeme. Do tej doby zatiaľ do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte. Thank you.